Takže dobrý deň, ja som Erik Tulík a chcel by som vás pozvať na moju výstavu s názvom Jaskyňa ozvien, ktorá je vlastne inšpirovaná témou dezinformácií a zároveň sa odkláňa od známej Platónovej alegórie o jaskyni, ktorá nadväzuje vlastne na premietanie tieňov, čiže ako keby deformovaných obrazov na stenu jaskyne, ktorý som sa vlastne inšpiroval a prepomstil to vlastne na tému dezinformácií, pretože podobne ako sa vlastne keby Platónové jaskyni premietali odrazy skutočných vecí ľuďom, tak to prišlo ako veľmi podobné prirovnanie k dnešnému spôsobu šírenia hoaxov a neúplných informácií. Tiež sú nám premietané deformované informácie a zobrazil som ich do prostredí jaskyne, ako toto ako kvaplo, ktoré som si predstavil ako také piliere alebo majáky, ktoré vlastne majú v sebe lákať tieto dezinformácie z digitálneho sveta do sveta hmotného, ktoré som následne vlastne zobrazoval do kamennej steny.